Chcete podporiť u detí jemnú motoriku a neviete ako na to? Tu je 5 hračiek, ktoré zaručene fungujú. Obyčajná pipeta a pritom malý zázrak. Posilňuje svaly ruky, zlepšuje koordináciu, deti spresňujú a spomaľujú pohyb, keď ju používajú a verte mi, milujú prenašanie vody z jednej nádroby do druhej. Dala by sa napísať celá óda o pinzetách a klieštikoch. Sú skvelá aj pre deti, ktoré sa nevedia dlho koncentrovať. Tu sa ponoria úplne. Aktivity môžete obmieniať a vyberte vhodnú podľa zručnosti vášho dieťatka. Plastelíny a rôzne hmoty zamestnajú ruky vašich detí úplne. Miesenie, krájanie, valkanie, šúlanie posilňujú nielen svaly prstov, ale aj celých rúk. A okrem toho ako bonus uvoľňujú aj emocionálne napätie. Takýto vymeniteľný box porastie s vašim dieťaťom. Zlepšuje koordináciu oko-ruka, logiku, precíznosť, presnosť pohybov. Zdá sa vám to jednoduché? Možno pre nás, ale pre malé deti je to veľká práca. No a môjim posledným tipom sú hračky na trénovanie otvárania, zatvárania, zapínania, zipsovania, viazanie šnúrok, čiže rôzne manipulačné dosky alebo iné hračky, ktoré rozvíjajú tento druh zručnosti. Takže ak hľadáte hračku, ktorá rozvíja deti úplne prirodzene, bez nátlaku, toto je skvelý začiatok. Ktorú by ste vybrali vy ako prvú? Napíšte mi do komentára.